Dnes ráno okolo 3 hodiny boli v izbe číslo 8 brutálne zavraždené dve mladé ženy. Nikto doteraz nevie, kto ich dokázal takto zabiť. To asi. Dokonca ani polícia nevie tento prípad vyriešiť. Preto vyšetrovanie prípadu prenechala ostatným občanom. Polícia zaistila tieto stopy činu. Šľapa je vraha. Od stlačky vraha. A dokonca aj krv obetí. Čas ide! Ak to nebude! Bežíme! Všetci sa ženú jak diví. Pomôcky? No, ale čo obecne, kde to je? Tu, jedna, no, 4. Počkaj, aha. No a ďalšia, ale tam, tu je. Tu, hej, dobre. Berte si. Tu. Hej, ukáž úloha 2. Vyriešte tajničku. Riešením je ďalší názov stanovišťa. Dve, na Veľkú Moravu. Do matky. V miestnosti ping-pongovej. A je to veľmi tesné, doteraz výsledky sú veľmi tesné. Co? No, Utekáme. Hej, Všetko. Vzor, protože sa skloňuje, vzor, papagaj. Pokiaľ by sme chodili ďalej. Filipovi. Bežíme, časy sú veľmi. 20. Nie! 11 plus 9 to je 20? No 20 máme. No. Dobre. Ježiš, rýchlo. Ja to beriem inou cestou, tu sa idú zabiť. Tu za Marekom. A kde bývajú odpadky? Tam v kosti. No, to za vami je. Ježiš. Hrabeme sa v kosti a hľadáme starý. Starý rožok, už od štvrtka, znitý. Písmena tam sú 2. No to je jedno písmeno. 2. Kundratová. Takže ty tu niečo tam boli prvé, gratulujem. Dnes ráno okolo 3 hodiny boli v izbe číslo 8 krvi vlastne zaprstia aj dve mladé ženy. Nikto doteraz nevie, kto ich dokázal takto. Ja viem, ja som tam kúpila, som sa dolov, to som myslela, že ty si to bolo, to také ticho bolo. A ja som ona to čakala, že ti toto. A nie tej krvi vlastne. Dnes ráno okolo 3 hodiny boli v izbe číslo 8 brutálne zavraždené dve mladé ženy. Nikto doteraz nevie, kto ich dokázal tak krvi prelívať. Také živé to bolo, ja si to dodám. Mená obetí sú Michaela Eš a Silvia P.